Žasnem niekedy nad tými egoistami, fašistami v dnešnej spoločnosti, v dnešnej societe, tejto dekadentnej societe. On si kúpi iPhone, on si kúpi motorku zbytočnú, on si kúpi zbytočné auto, on zneužije situáciu, že je zdravý a nepozerá na chorého, ktorý má 135 eur invalidného dôchodku, že ten chorý nemá okuliare, ten chorý nemá lieky pol roka, ten chorý nemá drevo na zimu. Toho fašistu, lekára alebo neviem koho, právnika, docenta, toho vôbec nezajíma, že zneužíva systém a že zabíja chorých. Tomu v jeho tej egoistickej, primitívnej fašistickej hlavičke nedocvakne, že on má napríklad 3000 eur platu a nikdy ten lekár alebo právnik nedal polovicu platu tomu chorému, ktorý má 135 eur. A ten chorý ešte zo 135 eur ešte musí 21% dane odviesť štátu. To je čisto... To sa nedá nazvať ani fašizmom, títo ľudia, ktorí nemajú chrbtovú kosť. Nevedia ísť za svojimi rodičmi povedať: mama, otec, pozri, jaký som ja lekár, jaký som ja právnik, jaký som ja primitív, že zabíjam chorých, ktorí majú 135 eur dôchodku, ktorým som ja lekár určil, že ten chorý má vyžiť zo 135 eur invalidného dôchodku.